Ahojte. Ahoj. Ahoj. Dneska je 30. marec 2024 a my sme sa po pomerne dlhej dobe vybrali na výlet, na nejakú turistiku. Ja mejte strakom, ale to poviem ešte trochu. No. A vybrali sme sa do Malej Fatry na výlet k Šutovskému vodopádu. Momentálne sa nachádzame na železničnej zastávke, stanicou to ťažko nazývať, Šutovo-Radkovo, kde sme vystúpili z vlaku. Prejdeme popri ceste do Šutova a vyrazíme. Sa lakla toho vlaku, že? Akurát preprčalo kolo, vlak z ničoho nič. Tak pomaličky vyrazíme, hej? Ja vám ešte ukážem, ako vyzerá táto železničná zastávka Šutovo-Radkovo. A však možno to uvidíš lotu a chceš sať 8. Tak. Takto nejak vyzerá železničná zastávka Šutovo-Radkovo. Len nadchod a nič viac. Týmto smerom vyrážame. No poď! Idem. Potrebujeme sa najskôr dostať do toho Šutova, ale je to popri ceste a jazdia tam autá 90-kou pomerne rýchlo. Tak sme sa rozhodli, že to skúsime ten kúsok prejsť popri kolejníc a vyskúšame to, ale ak tam bude nejaká cestička, však keď pôjde nejaký vlak, tak sa schováme. Uvidíme. Takže strasti plnú cestu popri kolejnici, jak sme nakoniec zvládli. Jasné. Tak som si vytiahla túto klešinku. A už ide pomaly vlak. Cestou nás stretol iba jeden vlak, takže v pohode. Začína pripekať, začína byť celkom teplúčko, tak tutok na autobusovej zastávke sa povyzliekame, poprezliekame a vyrazíme tam hore. Nie tam hore. Nejdeme hore, nejdeme na Malofatranských kopcoch. Je ešte sneh, tam nejdeme. Tuto cez dolinu pôjdeme až k vodopádu. Čože? Tati, musíme si tu ešte hľúku Môžeme odpočinúť. sa aj tuto Gabri pozrieť, tu je vodička. Musíme čo ukážať, čo má? Jasné. Čo si našla, povedz? Ten nás. Koľko ukáž? A to je môj. Dobre. A však keď pôjdeme do robotu, môžem dať dede a nám dá sa doma peniaze. Dobre. A keď už sme tuto pri Kráľovanoch, bola by škoda obísť Kráľovanské jazero. Bude tam pekná voda, uvidíš to, Lauri. Tam si ešte nebola. Je to bývalý kameňolom, v dnešnej dobe zatopený, s kryštálovo čistou vodou. Čo tam vidíš? Hovorí. Tam sa niekto kúkal. Myslíš? Hen tam? Aha. Počkaj, ja mám... To je objektív. A tam je druhý holub. Jazero sme navštívili. Vodičku sme videli. Videli sme aj to, čo sme vidieť nechceli. Holé rybky. Aj Laura mala holú rybku, že? Cicikala. A je na čase vyraziť. Toto je prosím pekne Šutovský potok. Šutovský potok je pokračovaním
Šutovského vodopádu, a keďže potokuje dosť vody, tak vodopád môže byť pekne rozvodnený a môže to veľmi pekne vyzerať. Lauri, toto je Šutovský vodopád. To je voda, ktorá ide z toho... Šutovský potok, to je voda, ktorá ide z toho vodopádu, na ktorý sa ideme pozrieť. Nie, Lauri, padnieš, tam sú tam jamy. Pomaly. Lauri, poď kúknuť. Tutok? Ideme. Pekná malba. Šutovský vodopád. Tam sa ideme pozrieť, dobre? Obec Šutovo sa nachádza na južnom konci Malej Fatry. V podstate tu vchádzame do Malej Fatry. Tento kopec, to by mal byť kopec Úplas a za ním by mal byť Chleb. No a odtiaľ týmto smerom Veľký Krivaň, Vrátna dolina Terchova a v podstate... Laurika by povedala Chlebík. A v podstate Terchova je severný koniec Malej Fatry. Keďže sú veľkonočné sviatky, tak predpokladáme, že tam bude aj dosť turistov. Mnohí idú autami, ale iba tutok po parkovisku, odtiaľ sa pôjde peši. A je aj dobré, že tam bude veľa ľudí, lebo všade vyprávajú, koľko medveďov. Keď tam bude veľa ľudí, tak medvede nebudú, hádam. Obchádzame drevenicu Fatranka. Cestou naspäť si môžeme dať pivko, kapusnicu, langoš, vyprážaný syr alebo aj palacinky. Ale pivko si dám. Čo, Lauri? Čo? V vodopáde bude asi veľa vody. Vidra tu býva, Macko tu býva, rybárik tu býva, prasochvost, jašteričky, aj salamandra tu býva. No. Príubica tuha, to je tuto doproti, tam je griazky. Čo tam je? Príubica tuhu. Nech ťa táto zobere. O, Lauri, to je také. Tu tak už trošičku vyčnieva. Chata vodopád, kde si môžeme na chvíľočku odpočinúť. Dáme si roštek. Je to zhruba na pol ceste k vodopádu a potom budeme pokračovať. Lauri, tu si odpočineme a potom budeme pokračovať, dobre? Čo máš? Ale to máš ako turistickú palitu, to si máš pomáhať. No poď. Čo mám, ako? Lauri, tu máme chatu, trošku si tu odpočineme a nespadni, prosím ťa. Jak sa to vymáca nebezpečne. My sme sa riadne vykúpali. Po dlhej dobe pivko.
Vnútri je to pekné. Pekná horská chata, maličké. Dokonca s možnosťou ubytovania. Trošku sa odpočineme. A budeme pokračovať. Takto, priatelia, vyzerá vďaka prírode spokojné dieťa. Pri chate sme našli mravenisko. Že vás tu chlapci je. Pôvodne sme si chceli sadnúť na túto lavičku, ale aj tu je mŕte mravcov. A škoda, lebo mali by sme krásny výhľad na potok. No a myslím, že môžeme pokračovať k Šutovskému vodopádu. Sme opustili chatu Vodopád. Koniec asfaltky, lesná cestička, ešte niečo vyše 2 km k vodopádu. Tak, máme čo robiť. Ešte vládzeme, Lauri? Skáčeš jak Kamzik, ty máš energie. Už to nie je ďaleko. Za chvíľku sme tam. Sa spájajú dva potoky do jedného. Po viac ako 5 kilometroch si Lala povedala, že stačí, tatík zober ma. Tak tatík zobral, však za chvíľku sme tam a potom si všetci odpočineme, dobrá? Lauri, ostáva posledných pár desiatok metrov k Šutovskému vodopádu. Ale mám pocit, že to bude epické. Ako rozmýšľali tuto turistický rastesník. Ukazuje cestu sem hore do kopca až na chatu pod Chlebom. Je to 3,5 km, 2,5 hodiny. Keby sme to nemali krpať, tak si to dáme, ale s malou to napríklad do úvahy. Ale každopádne finišujeme. Už sme fakt kúsok od Šutovského vodopádu a ja cítim v kostiach, že to bude nádhera. Wow, Lauria! Lauri, tak sme to dokázali. Pozri, Šutovský vodopád. Povedz, videla si niekedy niečo krajšie? Wow.
No dobrý, čo hovoríš? Pozrite sa. To je volačo, že? Dobrý, toto je bez preháňania jedna z najkrajších vecí, čo som v živote videl. Poď. Dobrý, videla si niekedy niečo epickejšie? Dobrý, to je vody, koľko minie mama, keď sa sprchuje, že? Kurva, to je vody. Povedz mi, páčilo sa ti toto miesto? Haló, odlež. Páčilo sa ti toto miesto? Ale však pozrite sa na dielky. A keď sa tam pozrie hľadný kúpa. Ako sa to tu volá? Šutovský vodopád. Šutovský vodopád. No, tak mu daj ahoj. Daj mu pápa. Rada som ťa spoznala a niekedy sa určite ešte ukážeme. Krásne miesto. Dávam tomu 5 hviezdiček z 5 a ideme k chate a tam si dáme guľaš. Jo, mamo? Áno. Ale ja na ruku. Dobrý, odchádzame. Ideme na chatu, dáme si tam guľaš alebo kapusnicu. Ja čo to stane? Čo? To haví. Nádherné miesto. Nádherné miesto. To stane a teraz. Za tie roky, čo takto chodíme po horách, jedno z najkrajších. Dobrý, na to, že na horách stretávame ľudí v rifľoch, sme si zvykli. Ale že stretneme na horách ženu v šatách. Normálne Lady in Red tu vykračuje. To je kvôli tomu, že Šutovský vodopád je veľmi fotogenické miesto, tak tam tieto influencerky chodia fotiť, no. Môžeme sa nad tým iba zasmiať. Zaslúžená odmena v podobe kapusničky. Čo, láska? Tu máme aj chlebík. Ono sa to nezdá, ale je to prechádzka, ale už skoro 10 km. Plus ešte minimálne ďalšie 2 km do vlaku. Babi, dobrú chuť. No poďme, babi, aby sme stihli ten vlak. Hoci nevieme, o koľkej nám ide, lebo tu nemáme absolútne žiaden signál. A myslím, že niečo po 5. Si zbalená? Co? Ale sa? Vy? Môžeme ísť? Musíte uhašnúť. Aj. Babi. Keď sme mali také šťastie, že tuto v Kráľovanoch, v rieke, sme našli autobus, počúvaj ma? Nie. Že sme tu našli autobus a už došetovaná železničnú stanicu nás odveze, takže ušetríme asi 2 km cesty, necelé. Potom ešte pri vlačiku sa rozlúčime. Dobrý? Daj to ťa, papa. Je už. Tá už má to raz. Ináč, teraz som už zastavil hodinky. Máme prejdených 12 km a 400 výškových metrov, takže fajná prechádzka, fajná. A videli sme maršala? Dobrý, tak končíme tam, kde sme začali. Na tejto krásnej železničnej zastávke. Všetko Ratno. Šutavo, Ratko. No. No my ťa počúvame ze samé ucho. Tak, dostanem palica a
Áno, áno, áno. Zaslúžiš si, pekne si Ja šlapal. Saško. Máme ešte 3/4 hodinu, kým nám pôjde vlak. Skočíme si tu niekde na kávu? Ja stále rozmýšľam. Koho napadlo dať železničnú zastávku na pomerne akože turisticky zaujímavé miesto, asi pol kilometra od dediny. Jak niekto vie, nech mi to vysvetlí. Hej, úplne dokonale. Ale viem, ale narobil prievan. Zeberiem, tak to nikto nie, nikto mi nezebere. Tamto v diaľke už vidím prichádzať náš vlak. Dobrý? Povedz niečo múdre. Na záver. Ide, on to zastaví. Aha, tam letí, pozri sa. Čo to tam letí, tu je to ďaleko? Nejaký vrát. Aha, už je tu. To je tam. Tak. A, neboj sa, čo si. Pôjdeme sa, kde tu nesleduješ. Železidok. Tak. Tak sme to zvládli. Bol to pekný výlet? Bol. Áno, ale už si unavená. Všetci sme unavení. Príjeme domov, okúpeme sa a pôjdeme odpočívať. Daj všetkým papalaury. Ne? Čaute.